Môžeš. Čaute ľudia, dneska ideme hrať Fonko, alebo taký Battle Royale klasický, ja neviem, to je jedno. Neviem, prečo vlastne natáčam Battle Royale stále. Dobre, možno zajtra budeme mať nejaké challenge, ja neviem, s celým crewom, ale no neviem, no. Ak vidíte, som si kúpil nový skin. Teraz som chudobný. Smutné. Som chudobný len preto, lebo mám 100 webakov. Ale našťastie mám Battle Pass. Takže ideme pristať na legendárne korytnačky. Tak sú priamo tam. Padak. Uí. Dosť pekný padak, nemyslíte? Asi viem, čo si myslíte. Joj. To bude dlho trvať, kým tam pristaneme. Tak to môžeme asi strihnúť. Dobre, tak už ideme pristať na tej rúžovej korytnačke, ktorá sa volá Henry. Je vážne zlá. Ak ste videli minulé video, tak asi viete, prečo je zlá. Ale Henry má celkom dobré looty. Tak si na ňu padáme. Neviem, prečo si všetci myslia, že Henry je baba. Chudák Henry. Chudák, že? Cítim jeho trpenie, Henryho. Cítim. Musí trpieť. Henry dosť poriadne. Broxna. Minička si dáme tu. Dobre. Cerararararen. Máme pištolku, zo pár nábojov do nej. Výborne, si dáme sem. Nič ste nevideli. Ešte looty, čo bude tu. Tak si zoberieme holotwisterku. Ale chýba mi SMG. Cerararararen. No prečo to nejde zobrať? Vidíte to? No. Tak už som na to prišiel, prečo mi niektoré veci nejdu zobrať. Tento skin stál 800 webakov. Ja som mal 900. Tuto. Kameraman ma ho prinútil kúpiť. Keby ste videli, čo teraz on robí. Jejo. Nerobte to, kameraman. Cerererereren. Máme to tamto, máme. Tak, toto si zoberieme. A potom pôjdeme že do Stormu. No nie úplne do Stormu, ale do kružku. A prečo sa prosím za mňou že strieľa? Prečo sa strieľa že za mňou? Nech to je, že jediný ostrov, čo je za mňou a tam sa strieľa. Že by sa tu strieľa? Aha, tam sa strieľa. Aha. Dobre. Dobre. Týpek bol úspešne zničený. Teraz sa ideme napiť tejto modrej veci. Musíme si všetko prebiť. A tento rok chceme dať aspoň 50 odberíkov. Skúsme to urobiť. Skúsme aspoň tých 50. Keď nie milión, tak 100, tak aspoň 50. Ak dáme 50, tak dáme aj 100, nie? Ak dáme aj 100, dáme aj 200. Ak dáme aj 200, tak dáme aj 300. A teď. Pozrite. Pozrite sa, jak ho idem. Aha. Tak to som dobre vypražil.
A tento typka idem tiež vypražiť. Teraz sa pozrite. Kde je? Aha. Takže ty si tu ideš tak povie strieľať, hej? Bože, to som čo nehytol teraz. Zdochni. Zdochlina. Ešte tam sa strieľa. Aha. Tak to je dobré na pohybovanie, ale do výšky. Takže dneska tu nemáme jedného z našho crew. Dneska nemohol prísť, to je veľmi smutné, že? Ja viem. Chudák, akurát si myslel, že ho zabil. Čudujete sa, že prečo mám SMGčko namiesto Assault Rifle. Je to proste lepšie, si myslím. Môžete s tým vyprážať typkov. A vyprážanie je celkom chutné. A kto chce, aby sme chodili aj na nejaké, možno, neviem, cashcapy, povie, čo sa chystá v budúcnosti. Môj kameraman proste teraz sa taký čumí do toho, jak neviem. Sa díva chudákovi Axolotovi do duše. A to je ťuťu ňuňu. To je ťuťu ňuňu. Počkej, môžeme spikaxovať ťuťu ňuňu? Aha. Aha. Takže spikaxovať nemôžeme. Ale nemal by náhodou tento most trošku spadnutý? Tento Shining Span. Skôr tu typci tak spamujú. Pozrite. Aha. Takže zdochni. Idem si na ňo naskočiť. Ťau. Aha. Tak ty budeš mať to. Čus. Cererereren. Mám už iba jeden shockwave, musím byť opatrný so shockwavekami. Ale teraz, tu sú ešte voľné miesta byť OG na tomto kanále, tak dajte odber. Sú ešte miesta. Keď sme není populárni, tak ešte môžete. Keď to bude nad 100, tak už nemôžete, už si není OG. A keď ste stý odoberateľ, tak ešte ste OG. Aha. Koľko máme goldov? Dobre, 4596. Co to zlako? 56, dobre. Jo. Jo. RIP. Tak máme to hnusné číslo na kiloch. Skúsme na 20 kg. Bude to ťažké, ale nie je to nemožné. Tak už máme 8 kg. Prosím, má shockwaveka? Nemá. Mne by zaujímalo, že prečo sú shockwaveka akože epické. Tak 20 kg už asi nedáme, ak sa tak dívam podľa toho, koľko je typkov. No možno, ale my nechceme ER-ko, čo? Nepotrebujeme, na čo nám to je? ER-ka sú pomalé, hnusné. SMGčka sú lepšie.
Ľudia, ak bude teda merch, ak nebude, čo asi nebude, ale možno bude, keď budeme mať 500 odberov, tak my dáme tohto axolotla na ňu. A možno toho, jak sa volá, ten typek, neviem, jak sa volá. Neviem. A máme asi rivala na YouTube, ktorý natáča 5-krát dlhšie jak my. A ten sa volá... Ten sa volá Pán Krabica. Game. Hnusak. A viete, prečo som si vybral zrovna jeho? Lebo je môj spolužiak. Haha. Máme medailónka, to sa mi nepáči. Vidíte ho? Tuto, Brutal Boxcars. Aha. Nechce sa mi robiť 90-ky. Nevšimajte si, že mám trošku simplaka zapnutého. Ja neviem editovať tak rýchlo, takže... Ja needitujem, tak to vám môže byť jedno. No ale videa pekne editujem. A pozrite si akože video, kde hrá Kaby Lame Fonko. Neviem, či ste to videli. Alebo nie. Neviem, či ste to videli alebo nie, ale viem, že tu dole je typek. A tu sú Shockwaveka, let's go. Máme 3. Dole bude typek. Že? Takže idem do ríše. A tam máme... Ja ťa vidím. Krenko som ide... Vykrenkovaný, jak neviem čo. Jak hovno v tráve. Dobre. A to nám je na nič, že? Sengečka sú nádhera. Ja vidím. Medailonek. Aj. Je tu autičko. Som krivý. Musíme ho vyfajtiť. 13. Bum. Ja vidím. Dobre, tak si ma dobre. Aha. Ja zdrhám doby. Wait, what? No dobre, tak toto asi budeme musieť ukončiť. Mohol som zničiť ten krik, ale...